kým budem, keď budem veľký, pýtal som sa seba. Niekedy je času málo, rozhodnúť sa treba. Ahojte kamaráti, vítajte pri ďalšom zaujímavom povolaní. Dnes som si pozval učiteľku Beatu. Ahoj. Ahoj, Samko. Taká otázka na teho, bavila ťa škola? Áno, bavila. Ktorá ťa bavila najviac, základná, stredná alebo vysoká? Aj základná, potom som sa tešila na strednú a nakoniec aj na vysokej škole, bolo výborne. Keby si mal z týchto troch vybrať, ktorá ťa bavila najviac? Stredná škola. Prečo práve stredná škola? Lebo sme tam boli výborný kolektív. Asi tak. Mal si radšej písomky alebo ústne odpovede? Ústne odpovede, písomky som neznášala. Dávaš písomky často? Nie. Nie, skôr ich skúšam ústne. Koľko ti trvá príprava takého testu? 15 minút, maximálne 30. Prečo iba tak krátko? 30-ročná prax, už som v tom zbehla a veľa vecí je aj na internete. Aký máš názor na to, keď si žiaci zhotovujú ťahaky? Som za, aspoň takýmto spôsobom sa niečo naučia, aspoň majú takú malú prípravu. A keď ich použijú, tak majú smolu, zoberiem. Stalo sa ti aj také, že si možno nevšimla? Že? No určite, určite. Boli takí šikovní žiaci za moju 30-ročnú prax, určite. Aké predmety učíš? Angličtinu a slovenčinu momentálne. A aký ročník učíš? Prváčikov teraz. Prečo si vybral zrovna tieto dva predmety? Slovenčinu milujem, to je moja srdcovka. A angličtina mi tak prišla do úväzku. Je ťažké učiť prvákov? Je to náročné. Je to veľmi náročné. Ja keď som skončila vysokú školu, tak som mala najprv druhákov, tretiakov, štvrtákov a na štvrtý rok mi dali prváčikov. Ja som myslela, že s dúbkami je to úplne niečo iné. Ja sú veľmi nároční výchovne aj ako učiť deti, učiť písmenka. A to nás na škole napríklad nenaučili. Čo je úplne, že najťažšie naučiť prvákov? No tie písmená. Čítať a písať, ten základ. To je veľmi ťažké. Je nejaká vec, ktorú vedia už od škôlky? Vedia sa podpísať. Už sa vedia títo noví prváci podpísať. Vedia farby, veľmi sú šikovní. Veľmi. Aké sú tvoje záľuby mimo práca? No, ak mám chvíľku čas, tak momentálne walking a v zime lyžovanie. Ako vyzerá tvoja príprava na školský deň? Žiadna. Pozriem si to pred hodinou, lebo na to nemám taký priestor, ale mne to už naozaj stačí sa len pozrieť a už idem. Ako vyzerá potom samotný pracovný deň? No tým, že som nielen učiteľka, ale aj zástupkyňa školy, tak najprv teda prísť do práce, pozrieť SMS-ky, kto chýba, vybaviť suplovanie za kolegov, ktorí chýbajú, pozrieť maily, pozriem rozvrh, kedy učím a potom ma čakajú papiere v kancelárii. Až dakedy, že aj voľnú hodinu medzi tým učením? Nie, nemám. Ja nemám voľnú hodinu. Ako sa doma efektívne učiť, aby to napríklad netrvalo dlho? No hlavne pani učiteľky, pani učiteľe by nemali dávať veľa domácich úloh. Domáca príprava by mala trvať maximálne 15 minút, lebo potom to je naozaj neefektívne. A efektívne sa ešte dá dobre naučiť, keď učiteľ chodí na rôzne vzdelávania a učí inovačnými metódami. Myslíš si, že učiva je veľa? Veľmi veľa. Veľmi veľa a dokonca aj zbytočného. Čo je napríklad zbytočné učivo? Veľa vecí, teraz konkrétne si neviem Samko povedať, ale veľa vecí, ktoré v živote ani nevyužijeme. A naozaj tie učebnice sú veľmi, veľmi zle písané. Ale učitelia sú zase takí majstri vo svojom odbore, že si vedia vybrať to najdôležitejšie a takzvanú omáčku nechávajú tak. Platí to aj tak na viacerých školách, že učebnice sú už zastaralé? Práve, že nám dodali od roku 2008 nové učebnice, len tie učebnice, tie staršie boli oveľa lepšie ako tieto nové. Takže my sa pasujeme s tými učebnicami celkovo. Ale učiteľ, ktorý má dlhoročnú prax, tak on si vie potom vybrať. Lebo ich na trhu je veľmi, veľmi veľa. Aké to bolo učiť počas koronavírusu? No, to bolo veľmi zaujímavé, keď prišla teda korona. Nikto nám nepovedal, čo je to Teams, čo je to Zoom program, cez ktorý sa teda sme vysielali s deťmi.
A ja sa priznám, že ja som mala na začiatku také stresy, že akým spôsobom to vlastne ideme sa celé naučiť. Ale keď som videla tie deti na obrazovke, tak úplne som ožila a ono sa to nakoniec fakt dalo. Ja som ale šťastná, že prvý stupeň nebol len doma 11 týždňov a potom sme mohli chodiť do tej školy. To prezenčne to sa nedá nahradiť. Druhostupňari to mali veľmi náročné. Koľko ti trvalo, kým sa so všetkým zoznámila? S technikou ohľadom korony? Nemali sme na to ani čas, to bol jeden deň. Vysvetlili sme si a vyskúšali sme a išli sme. Pokus omyl. Čo bolo najťažšie na tomto online vyučovaní? No najťažšie hlavne som ľutovala pani učiteľky, ktoré mali prvákov, že online ich naučiť čítať, písať, tak to bolo nemysliteľné. Ty si mala vtedy aké triedy? Ja som mala tretiakov, štvrtákov. Bolo to s nimi zvládnuteľné? Áno, to už bolo. Najhoršie na to doplatili tí prváci. Kebyže si máš vybrať, no hociaké povolanie, bolo by to stále učiteľka? Áno, učiteľka. Ja som vlastne, bol môj detský sen stať sa učiteľkou. Skôr to bola učiteľka v materskej škôlke, ale výchovná poradkyňa mi nepodpísala prihlášku v tej dobe a povedala mi, že na to nemám. Tak som išla preto na elektrotechnickú. Rok som si dala pauzu a potom som si ten sen splnila a išla som na vysokú školu. Učiteľstvo pre prvý stupeň. Bola tá škola náročná? Bola. Bola náročná v tom, že vlastne my ako učitelia prvého stupňa sme museli telesnú vedieť, museli sme proste vedieť kresliť, čítať, proste vo výtvarnej byť výborný, takže bolo to také širokospektrálne, bolo to veľmi náročné. Aký je najťažší predmet, ktorý učíš prvákov? Slovenčina. Ťažký jazyk, ťažký predmet. Čo sa učí v prvej triede na slovenčine? No, spoznávame každý jeden týždeň nové písmenko. A presne máme na to 10 mesiacov, aby tie deti vedeli krásne čítať celé slová, vety a dokonca aj písať. A zvládajú to krásne. Čo by si odporúčala žiakom na nejakú domácu prípravu? V rámci prváčikov? Nie. Alebo celkovo v rámci? No stále, aby čítali. Ja si myslím, aby deti hlavne čítali knihy, pretože tam sa vlastne trénuje aj tá pamäť lepšie, obrazová a hlavne to chcenie. No na tom prvom stupni to ešte ide. Druhý stupeň tam proste sa už pasujeme od 7. triedy. Nechce sa im, nevidia zmysel toho učenia. Takže ťažko ich nejako donútiť. Aký máš názor na to, že deti v tejto dobe sú na mobiloch? No, to je, to sú tlačítkové deti, ja nazývam. Takže je to ťažké a nie je to správne. No. My v práci, vlastne v škole majú deti zakázané mobily, i tak si nájdu priestor a používajú ich, hlavne druhostupňari. A nie je to správne. No. A tam by mal skôr už zakročiť rodič. Čo všetko vykonáva zástupca riaditeľa? No, zástupca riaditeľa školy, ako hovorí, máme na starosti aj s kolegynkou, lebo sme dve, suplovanie za kolegov, ktorí chorí, neprídu do práce, to je prvá činnosť. Ja to hovorím, že ideme rozbehať školu. O 8 sú všetci na svojich miestach, začíname. Potom, keď učíme, tak jedna pani zástupkyňa alebo ja, tak ideme si odučiť svoje predmety. No a potom, ako som hovorila, maily pozrieme, pani riaditeľka si nás zavolá z mesta, čo nám dajú urobiť a takto vyzerá náš pracovný deň. A stále v behu, telefóny zvonia, rodičia chodia, takže asi tak. Kto na začiatku roka zostavuje rozvrh? Pani riaditeľka a my dve zástupkyne. Je to náročné? Je to náročné. Úväzky si vieme urobiť, to sa dá, ale potom aj mesiac trvá, kým sa s tým programom rozvrhu hráme, pretože on si presne povie, že čo kto bude ako učiť, povyhadzuje jednotlivé kocky a potom zase tá ľudská sila musí zasiahnuť. Tak aj mesiac nám trvá taký rozvrh. A tým, že sme my veľká škola, tak je to o to ťažšie. To si pripravujete cez letné prázdniny? Áno. Presne tak. V júli a v auguste. Myslíš si, že učitelia sedia na žiakoch, alebo je to len pocit žiaka, alebo prípadne rodiča? No, s touto vetou sa stretávam veľmi často na školách, aj na našej škole, ale nie je to pravda. Je to pocit toho žiaka a pocit aj toho rodiča. A keď takéto niečo má ten žiak alebo rodič, tak my navrhujeme, aby za nami prišiel a s daným predmetárom, učiteľom sa porozprával, že čo sa vlastne deje, lebo majú pocit, že sedíme na nich, ale nemáme prečo. Nemáme prečo sedieť.
To je taký mýtus. A má tento pocit veľa žiakov? Nie, myslím, že nie. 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 A keď tak prídu skôr tí rodičia, ale potom, keď sa im to vysvetlia, sa rozprávajú s tým daným učiteľom, tak už proste stratia ten pocit. Napríklad aj teraz sme mali, že či by bolo fajn vyskúšať mojho syna inou pani učiteľkou, no nedá sa to. Nedá sa to. Takže možno majú ten pocit krivdy a preto hovoria, že sedíme na nich, ale určite nie. Beata, ďakujem za dnešný rozhovor. A ja tebe, Samko, že som tu bola. A my, kamaráti, sa vidíme pri ďalšom zaujímavom povolaní. Ahojte. Ahojte.